Ak vás niekedy zaujal termín keto, alebo keto znamená dieta, tak táto knižka je pre vás skvelým základným nástrojom, ako sa k nej dostať. Dozviete sa od úplných základov, čo to vlastne ketogénna dieta je, ako funguje, ale oveľa viac. Dozviete sa, ako ju robiť správne, neublížiť si a pomôcť a vyťažiť z nej čo naviac. Získate informácie o hormónoch, získate informácie o redukcii vašej váhy a predovšetkým, ako sa cítiť lepšie.